Mám rata, keď mám kamaráta. Musí s nami každý vážne rátať. Môžeme získať poklad za cukríky, loviť tigre v parku medzi kríkmi. Na prstoch zapískam, volajú nás čertíska, chlapčíska, čertíska, čo si vedia nájsť. V dospeláckom meste svoj malý svet. Ak nám niečo chýba, tak si vymyslíme. Bodaj ich čert skáral. Dovi. Nohy. Dvíhaj nohy. Ideš domov, Martin? Nie, ešte tu niečo mám. Nechaj ho, Monika, chúďa. Musí kojiť a prebalovať. A ešte zabehnú do sporiteľne, ak mu zostala 2 koruna za mlieko. Nie, vážne. Neviete o nejakých poškolákoch? Hľadám brata. Taký malý. Stále robí šašoviny. Potom mu všetko odpúšťajú. Na šašoviny by nás bolo viac. Šašov, komediantov. Aha. Prepáčte. Takže hlaváček trénuje vo svojom voľnom čase zjazd po zábradlí. Nie. Nič mi nehovor. Chceš sa predvádzať telocvikárovi a ísť na olympiádu? Alebo mi oznámiť, že školu miluješ nadovšetko iné? Áno, škola je moja najväčšia láska, súdruh učiteľ. Výborne, hlaváček. Výborne. Nepatríš síce medzi tých najhorších, ale keď tak preveľmi školu ľúbiš, budeš musieť začať navštevovať nejaký ten doučovací krúžok. Vedia... A to popoludní. Čau, Bráško. Dobrý deň, súdruh učiteľ. Som rád, že vás vidím. Nedáte si lentilky? Nie, ďakujem. Mám tu onú cukrovku. Zavri si to, poď sem. Kde si to vyžobral? Pomáhal som Lúčke v kabinete s práčlovekom. Volám sa Karol. Poď. Prečurnáti z toho malého! Strica! Počkaj! Čertiska! Zavolám bezpečnosť! Máme rozhodcu. Blázni! Toto! Dovidenia. Doskávam. Dobre, že vás vidím, páni. Odkážte otcovi, že mi už zasa nefunguje televízor. Že mi ho zle opravil, tak nech sa pekne dovalí. Rozkaz, pán Rabás. No? Pán šéf, nemohli by ste nás vziať k obchodu? A prachy máš? Ja prejdem kúštik a už to stojí majlan. A potom mám zabuchnuté dvere, musel by som sa naťahovať a to by som si mohol zlomiť pečin. Nechaj ho. Robí len vtedy, keď mu niekto strčí stovku. Je vyhávaný. Neboj sa. Zvihne ho. A zadarmo. Stav sa. Pán Rabás, čo si máš škrípe v motore? Tiež sa mi to nepozdáva. Ja neviem, čo s tou Natašou mám. Tak to skúste ako náš oco, keď si nevie dať s nejakým televízorom rady.
Mám tu svoju ričku. A zadarmo. Ty, do keľu. Au! Ďalšia kolona v ťahu. Keď niečo chceš, tak popros. To je mladosť. Vieš, koľko stoja také izbové dvere? Ahoj. Čau. My nešetríme na nejakú hlúposť, ale na dom. Kubo. Karol, ale prečo musí byť v našom novom dome toľko dverí? Vieš, koľko by bolo za také jedny dvere nanukov a žuvín? Dal by som si na miesto dverí korále. Oco aj tak vždy vykrikuje. Čo máš na miesto dverí? Korále? Ešte dlho budeš tú mačku naťahovať? A priamo za chvost? Vy truhlovia, až budem slávna, ani si vás nevšimnem. Šikovná přihrávka a 2:0. To je neuvěřitelný nápor domácích a před chvílkou byla řeč o De Wildem, že to chulit není, ale střelec Tiež máš stále 2:0? Takže ještě, ne, už v 18. minutě De Wilde 2:0. Tebe nevadí, že nám do toho nerváku tam tá baba vrzúka? Ještě jednou to vidíte. Ideální byla ta přihrávka. Oco nám povolil 3 malery denne. Nabuchali sme Rabasový taxík a ja mám v žiackej poznámku za kašel. Za čo? Za kašel, normálka. Učka ma 2-krát napomínala a ja som na to kašľal. Stále máme jeden hriech k dobru? Jasné. Tak ideme na to. Dobrý deň. Dobrý deň. Čo vám šibe? Tak ahoj. Ahoj. Potrebovali by sme sol. A majoránku. Máš? Čo varíte? Husacia pečeň na cibulke, A la bažant. rezen stroganov A la bažant. a ako zákusok máme bažanta. A la bažant. Mohla by som vám nakašľať. Sol a majoránku máme, ale dúfam, že mi trochu necháte. Makaj. Nie, nad pokoj v dome, brače! Čože? Pravím, nie, nad ticho v dome! Daj tam ešte jedno, dal si len 5. Ale, ty si vymenil vajíčko za rany. Čože? Korunu za korunu. No.
Kurník šopa, už je zase 10 hodín. Pána Beka, ide to pomaly. Má to dobre. Podpíš to. Prečiny v norme. Máš zajsť za Rabasom a k domácim. Tu je dôkaz. Čiže už škodu vám samozrejme zaplatím, pani Pálková. Čo by si platil, Karolko? Sadni si. Chlapci sú v práve, to fidikanie sa nedá počúvať. Ale ty mlč. Si hluchý ako peň. Keď ti niečo poviem, nepočuješ. Keď chcem, tak počujem zúčať aj komára. A okrem toho na husle musí mať človek dlhé prsty. Ja som vlastne chcela niečo iné. Čo mali vaši chlapci dnes na večeru? No, riad bol umytý, tak asi vraženicu. Na slaninke. Na slaninke? Fakt ani raz to ako z vody a zatiaľ majú na večeru len vajcia bez slaninky. Oco je tam nejako nebezpečne dlho. A Pálková nebezpečne stíšila hlas. Popach! Počkaj, kam sa ponáhľaš? 10, 9. Čo vy chýbalo, nič? Ja vám poviem, čo vám chýba. A hlavne tým faganom. Čo keď sa nám to celé len snívalo. Stárneme, sme stále nervóznejší, kamarátko. A vedľa majú takú istú muzikantskú súpravu, čo? Toto je vaša večera? No inak tu máte poriadok. Riad umytý, upratané, aj čisto. Ale aj tak vám tu niečo chýba. Až so ženskou je doma poriadok. Ty tomu tak rozumieš. Len ženská dokáže dať tomuto všetkému punc. Tak, mám ďalšiu fušku. Čo má tá tvoja proti mne? To, že od rána do noci driem ako kôň. To, že chcem postaviť barák. A do smrti sa zadlžiť. Len kvôli chlapcom. Karol,
Ja by som sa na tvojom mieste na to Všade okolo stavajú činžiaky. Dostal by si byt a ty ho dostaneš. Zlomí sa ti kľúčka. Príde údržbár. Komfort. Pohodlíčko. Ja by som sa tam cítil ako cudzí. Vieš si to predstaviť celý život v cudzom byte? Ako podnájomník. Chlap musí postaviť pre svoju rodinu dom. Anička si veľmi želala mať vlastný dom. Aby mohla z obývačky výjsť rovno do záhrady a celé leto behať bosá. Z koberca rovno na trávnik. Už tomu budú pomaly 4 roky. A ja ten dom mám stále len na výkresoch. Máš predsa parcelu. Ale čo stále proti mne má krucinál? Štveš ju. Si zdravý chlap, fešák. No tak dobre, si vdovec, máš tých 2 pandrlákov na krku, ale robiť vieš? A čo zarobíš? Neprepiješ? Každá ženská by bola rozčúlená, keby taký chlap behal po slobode. Máš pravdu. Niekedy sa za nejakou aj obzriem. Popremýšľam. Preboha, Karol, tým smerom vôbec nerozmýšľaj. Dáš si ešte jeden? Len pokoj, kamarát. Vydržali sme ve ženskej 4 roky. Vydržíme aj ďalších 10. Chlapcom ani tak veľmi nechýba a mne. Mne ešte menej. A ja vám dokážem, že chýba. Pozor, nefidlíka. No len poďte ďalej. My už tu viackrát neurobíme. Fakt, s tou slaninou nás to napadlo len tak. Pomôžeme vám v záhrade, umieme schody. No, prosím. Len mi nehovorte, že nie ste hladní ako vlci. Čo? Že by ste si nedali rezne ako z marcipánu. Nie, my si neprosíme, pani Pálková, naozaj nie. Oco nám hovoril, že dnes príde skôr a urobí nám večeru. No tu, čínu. Ale vravel, že... Nie, naozaj si neprosíme, pani Pálková, my už sme jedli tu. Olovrant. Áno, olovrant. Renátka! Naložte, chlapci. Máme rezňov pre celý regiment. Jo. Dobrý večer. Ahoj. Už ste doma? Dobrý. Domov. Keď je v domácnosti žena, vyvára sa takto každý deň. Každúčky deň. Domov! Nejaké vajcia. A ešte k tomu bez slaninky. Čo mi to robíte? Veď som hovoril, že prídem skôr a navarím. Keď budete chodiť tak neskoro večer domov, zasa im navarím. A opäť, aby ste mi konečne uverili. Dnes som chcel urobiť čínu. Dokonca som sa spustil. A kúpil som si pivo. 12. A vy ma takto podrazíte. Ticho!
Nechcem nič počuť. Žiadne výhovorky. Oci, nechcel by si rezeň? Mám úžasný nápad. Najlepšia pre nich bude Angela. Kde máš pohárik? Kade chodím, tade uvažujem. A tá pravá je priamo v našej rodine. Angela. To je tá pravá. Sama si povedala, že od nej utiekli 3 chlapi. Utiekli. Pretože je to veľká dobráčka. Oco, my sa naozaj budeme učiť ako blázni. Nie pre učiteľov, ale pre seba. Ako vždy hovorí váš. Oco, my máme tetu radi, ale tá je paradajková. Priestupky znižíme na 2 denne. Tak na jeden. Už som povedal. Na večeru pôjdete k tete. Na paradajkovú omáčku. Nepripadáš si ako Truľo? Pripadám ako Kubo. Takto vám to pristane, chlapci. Je vidieť, že si váš otec zobral moje slová k srdcu a polepšili ste sa. Pekne oblečený, čistý a slušný. No, tak len papajte, papajte. Ja sa musím ísť prezliecť. Len jedzte sierohodky. Moje malé. No, doma málo jete a stále len beháte. No, vidíte, aký ste hladní. Rastiete ako plánky. Otec by sa vám mal viac venovať. A nie len od rána do večera naháňať tie... Pušky. Tak, šefty. Nedáš si knedlík? Nie? Potrebovali by ste mamu. Takú, ako ste mali. Občas je na tom pomotanom svete smutno, čo? Otec sa o nás náhodou stará. Ako len môže. Včera sme mali činku. Čínu. Ale bažan. Tak čo, chlapci? Ešte by som bola súca na výdaj, nie? A občas na to aj myslím. Fíha, to už je 6? 6? Jej, o chvíľu musím byť v divadle. Keď nepríde herečka, nájde sa druhá, aj 2. Ale bezo mňa sa začať nemôže. Tak. Čo je? Čo robíš? Ponáhľaj sa. Čo je? Niekde som tu strátil peniaze na autobus. Aj, teraz nehľadaj, prídem neskoro do divadla, vieš čo, ja ti dám z mojich. Tu máš 1, 2, 3, 4, 5. Daj vám, pán Božko, veľa šťastia a zdravia, tetuška. Tak toto je ten môj druhý domov. Tu trávim najkrajšie roky svojho života.
A ja tu najkrajšie roky svojho života strácam. Dobrý večer. Dobrý večer. Zamknuté, a prečo? Hop, prepáčte, to som neurobila na schvál. Viete, že sa mi tam dnes večer nechce? Ako by sa tí šašovia nemohli oblízť aj sami, no nie? No tak ja mám divadlo rada, Veronika. Rozumiete, rada. Veď aj ja, pani Krížová, ale niekedy mám chuť zobrať zápalku a horí. Čo? To sú vaši vnúci? Synovci. Prepáčte, vy taká mladica a ja že vnúci. Tak čauko, chalani. Čau, no choďte. Veď vy ste zo dňa na deň mladšia. Ale ozaj. Prosím. Teta je otcova teta. Je tak trochu ako by naša stará mama. Ale musíme jej hovoriť teta, lebo chce sa zdať mladšia a ešte sa vydať. Ale fuj. Víš, obral si od tety 5 korún, tak nával jednu. No rýchle. To musíš ovládať, Trúľo. No, babu Pálkovú na teba. Keľu. Ty, Kubo, veď sú zlaté. Za toto postavíme veľký domisko, poschodový. A tete divadlo, nech má vlastné. Hop, a ešte 1000 nanukov. A 1 000 000 žuvačiek. Mňam. A otcovi nového favorita. Nech stále nejazdí v tom bakelitovom popolníku. Šup. Povieme o tom otcovi. Kde sa túlate, čertiská? Už na vás čakáme celú hodinu. Ponáhľajte sa. No poďte. Mám pre vás prekvapenie. Sú to veľmi šikovní chlapci. V poriadku milovní, čistotní. A samostatní. Vedia dokonca variť. Napríklad takú praženicu. Ale bažant. Ale vedia byť aj riadni štricáci. Ako všetci chlapci. Aj minule som sa nasmiala. Predstav si, že natreli Renátke sláčik slaninkou, aby priveľmi nevrzúkala. No napadlo by ťa spraviť niečo také smiešné, Angelka. Napadlo, Jarmilko. Hore majú poriadok. Bytík ako zo škatulky, všetka česť. Ale niečo im tam predsa len chýba. No, ženská ruka. Napríklad taká, akú máš ty. Moja? No. Bude im chýbať ešte viac. Musia postaviť vlastný dom. Hovorila som ti, že stavajú dom, nie? Čo dom? Hrad? Ich otec je veľmi šikovný človek. Veľmi. Keby som ja bola slobodná. Domov! Ideme. Ja ti to vezmem. Au! Karol! Karolko! Vypadlo ti tu nejaké vrecúško.
Večerať ste mali u tety. Ako ja teraz budem vyzerať pred pálkou? Ako taký blbec. A už dosť. Mám len jedny nervy. Od dneška bude vojna ako remeň. Od dneška budete poprvé. No. Po druhé, tiež, jedným slovom žiadne tie vaše fintičky. Vojna ako remeň. To je vaše? Pre Boha. Máš rozum? Po tom všetkom, čo tu urobil? Po tej výchrici? Čo ty vieš? Pre žensku je koľkokrát trestnutie po stole viac ako nejaké rečičky. Choď. No, neboj sa. Daj čo? Nech tu na mieste skamenieme, keď nehovoríme pravdu. No, pri trochu dobrej vôli a Božej trpezlivosti. Rád uverím, že je to tak. Zajtra ich odovzdáte na bezpečnosti. No čo je? Snáď si na ne nerobíte nárok. Čert vie, či sú pravé. Poslali ma, aby jednoducho... No máš ísť dole, starec. No, poď. Umyť a spať. Fakt nedá pracovať. Spustíme sa po lane, s nožmi v zuboch a šmik. Rozrežeme jej struny. Poď sem. Pozri sa. No, s Bohom. Dobrý deň. Dobrý deň. Pán Hlaváček je doma? Nie je, ale tí jeho dvaja debilčekovia sú doma. Ďalej. Nie, chlapci sa potešia. Uvaria vám kávu. My na návštevy nie sme zvyknutí. Viete, my si tu žijeme tak nenápadne, ako v kláštore, ako mnísi. Vy myslíte, že som tupá? Idem do krčmy a všetko prepijem. Druhá ulica doprava. Aspoň uvidíte, ako sa má normálna rodina. Už je 10 maličky. Oco sa asi naozaj naštval. Divíš sa mu?
Takú na benčo by som nechcel dostať ani za 3 prečiny. Pekne ju schytal. Ale na takéto veci si žensku nemusíme obstarávať. Možno vie aj čítať. Možno by mi občas čítala rozprávky. Možno by som mohol zatvoriť oči, počúvať a krásne sa báť. Keď mám oči otvorené, tak sa nebojím. Maroš, ty sa tiež tak krásne bojíš, keď máš zatvorené oči? Oci, koľko si prepil? Tak koľko? Dal som si 12. 12 je najlepšia. A neprečítal by si mi kúsok? Kúštiček. Ani... Oco? Tiež sa tak rád bojíš, keď máš zatvorené oči? No, keby ti niekto čítal. Keby ti niekto čítal rozprávku a ty by si mal zatvorené oči. Maroško, nejakú tú žensku by sme fakt potrebovali. Aj oco. Už len kvôli čítaniu. Odkiaľ máš ten ďalekohľad? Učka mi ho požičala, lebo som jej v kabinete oprášil všetkých vtákov. Ďateľ nám plzne. Asi ho vyhodíme. Máš už niečo? Nie, len tá malá. Už má aspoň 10. žuvinu. Ukáž. Že ju z toho pulsa nebolí. Aj tak nie je podozrivá. Maroško, táto by sa otcovi určite páčila. Pozri sa, má zlaté nohy. Čo už s nimi doma? Dali by sa predať? Uvažuj trochu, Kubo. Volám sa po oteckovi. Kto by kúpal zlaté nohy? Oco vravel, že predsa sú na svete takí hlupáci, že by sa človek čudoval. To nie je nič pre nás. Veronika. Tá práva nie je na tomto svete. Ten druhý je lepší, ten mi neukradol ešte ani korunu. Čo čučíš? Ja nečučím. Ak chceš, ja ich aj tak všetky nepožujem. No tak si zober. Tak poď, Pubiček. Čo je to zač? To je môj brat. A nie je lepšie mať deduška? Neviem, ja deduška nemám. Alenka, už musíme ísť domov. Martin. Prečo nemáme deduška? Pretože máme malý byt. Nezmestil by sa. A potom zbláznil by sa z tých huslí. Chlapci. Nešlo by to nejako... Poď. Zariadíme, pán domáci. Spoľahnite sa. Choď. Mami, Julienka! Zasa mi to
daj si záležať nejako minule. Prosím ťa, túto kraksňu by ti aj tak nikto neopravil. 10 rokov to fungovalo, tak to musí fungovať aj ďalej. Myslíš si, že môžem vyhadzovať peniaze na politiku a kultúru? Čo to je? Kde si to vzal? To je zlato. Čisté zlato. Chlapci to našli. Vypadlo im to niekde z automatu. Dám ti to skontrolovať. Ponúkam ti slušnú zálohu. Nie, chlapcom som povedal, že to musíme vrátiť. Ale to by si asi nepochopil. Somár. Takto ty ten barák nikdy nedostavieš. Dobrý večer. Zasa. Karol, počkaj. Karol, počkaj. Koľko ťa to stálo? Na koľko? Jednu zelenú. Tak chlapcov z toho dnes vynechaj, sú nevinní ako lalie. Dnes to tam ja. No tak, nestaž sa pochopiť a ber. No ber. Tak čo? Zasa do sporiteľne? Dnes ušetril na olovrante. Musí sa ponáhľať domov. Aby prebavil bračeka. Kdeže by sa on išiel tlačiť do autobusu. On je jemnučký, viete? Pozor, aby nespadol. Chudáči. Dvaja z cirkusu. A poďme, chalani. Spokojne mi jednu trestný maroš. Dnes to znesiem. Tak, braček. Tak ešte, páni. Tak si Rabas už pol hodinu čaká na vás. Ráčte nastúpiť do mäkkých kresiel. Poďme. No tak. Videli ste to? Hlaváčkovci sa odvážajú zo školy taxíkom. Zemská os sa občas vychýli zo svojej dráhy. A vtedy si začnú nás, šašov, vážiť. Dnes je to všetko na účet našej firmy. A takto by ste sa mohli voziť každý deň, páni. No nehovorte vy, že ste nikdy nič nepotiahli. Že vám nezostal nejaký ten dukátik za nechtami. No tak čo? Zostal? Zostal. A koľko, Huldo? Volám sa Karol. Po ocoli. No zbol. Pán Rabas, ako iste viete, tu je zákaz zastavenia. To znamená stovku, vážený. Kam čert nemôže, tak tam pošle. Ty si ocovi ciganil? Ciganil. Mám ich ešte pár. Rabas ich chce. A budeme mať za ne 1000 nanukov a 1000 žuvačiek. Hop. Preboha, deti. Karol, čo to robíš? Veď prechladneš. Ach, ty. Poďte. Dobrý deň, pani šatniarka. Sem si sadkajte. Ahoj. Tak čiapky dolu. Chlebičky. Koľko? Máte. Koľko? Koľko? Ale všetky. No, nech sa páči. Tak, chlapci, nech sa páči a papať. Prosím. A čo je, pani Krížová? Kde je kľúč od tej šestky? Ale ja ho nemám. No, poďte. No. A keď dojete, rovno domov, jasné? Poďme. Ahojte. Ahoj. Jednu kávu? Áno.
Prosím ťa, ako to vyzeráš? No Tak to je čo? kostým, ktorý som ti ušila vlastnými rukami. Vieš čo, chod do keľu. No do prvom sa to vyčistí, nie? No, vyčistí. Tú kávu. Áno. Ďakujem. Napí sa Veronika, Bledveri. A starosti za jej horúcou krvou. Fuj, to je paradajková omáčka. Tu nenávidím k smrti. Chod s tým do keľu. To je ona, bráček. Pardon. Prepáč. Počkaj. Mám len 20 korunačku na nákup. To stačí. Dobrý deň. Srdečne vás vítam. Vaše miesto je voľné. Ďakujem. Samozrejme, kávička čierna. Ako čert? Ako čert. A okrem toho mám pre vás prekvapenie. Moment. Musíme si niečo dať, aby sme nevyzerali ako hlupáci. Pozri, Mároš, tam je tá malá žuvačková. Sme tu kvôli Veronike. Máte nejaké želanie, páni? My by sme si, prosím vás, prosili dvakrát túto malinovku a prosím vás, koľko stoja slamky? Slámky pre vás zadarmo. No tak teda my by sme si prosili jednu malinovku s 10 slámkami a pre mňa jeden ovocný pohár. Vaše želanie je mi rozkazom. Prosím, Veronika, kávička čierna ako čert. Ďakujem. A okrem toho som vám zohnal tie predvojnové módy. Pán Patera, vy ste zlatý. Ďakujem pekne. Prosím. Pán Patera, nepoznáte náhodou nejakého šikovného opravára televízorov? Ten môj starý mi odišiel. No, o tom som nikdy nerozmýšľal, že možno, že niekoho nájdem. Vy ste zlatý. Ďakujem pekne. Toto je v poriadku. Páči sa? Nie, ďakujem. Tak sa majte. Dovi. Dovi. A žiadne machrovanie, čertiská. Nech sa páči. Prečo ma sledujete? My totiž zháňame pre otecka, pre seba, zháňame mu kšeft. Náš otec opravuje televízory a vy... Máte doma starkého, ktorý odišiel. My staviame dom. Zháňame peniaze. Teda náš otec. No váš otec na mne veľmi nezarobí. Ja som stále na dne. To nevadí. My počkáme. Takto sa nikam nedostaneme. Kde máš brata? Počkaj. Opatrne. Už ide. Ahoj. Áno, milostivá pani. Taxi Rabas jazdí za vás. Milostivá pani. Opatrne. Viete, prečo to Hannibalovi trvalo cez Alpy tak dlho? Lebo mu to nemyslelo. Keby si namiesto slonov objednal taxík, tak sme už dnes mohli byť úplne inde. Tak, to je dobre. No. Čo si mu nabulikal, Kubík? Tak poprvé, volám sa po oteckovi. Po druhé, nabulíkal som mu, že mu tie 2 zlaté mince dáš. Teda, ak ich nájdeš. Nehraj. Veronika. Jedna kávička čierna ako čert. Nech sa páči cukor. Ďakujem, pán Patera. A toto je starý slovanský zvyk. Vajcia už nemáme. Všetky sme spapkali. Do prasa. Vy šašovia. A toto? To je čo? Chodba. A nezdá sa ti, že je príliš dlhá? Predstav si, keby si ju musel umývať.
Ďakujem pekne. A tiež je tam veľa dverí. Vieš, že za také jedny dvere by bolo 1000 žuvačiek a 1000 nanukov? To je fakt. Toto je náš oco. Ale normálne je vyšší a krajší. Tu kľačí, aby sa zmestil na fotografiu. Aha. Vieš čítať rozprávky? Aj na hlas? Aj strašidelné? To je príma. Ahoj. To si celý ty. Naozaj si vyšší, keď nekľačíš. Ozaj, vypila som ti ten tvoj kefír. Chalani sú v poriadku. Ale môj starky nie. Je u teba hore na koberci. Prosím ťa, postaraj sa o neho. Hej? Pá. No toto? Angelke nesiaha ani po pety. Siaha? My nie sme nejaká výletná loď. Keď my sme jej to už sľúbili. Keď tak pekne prosila. Že vraj ešte v živote nebola na zabíjačke. Stále dýcha len ten smradlavý mestský vzduch. Oco, ocinko. To je tá, čo povedala, že keď neklačím, som vyšší. Tá? Nikdy! Ja som s vami ísť nechcela. Pretože zabíjačky priamo nenávidím. Je to vlastne vražda. A jaternice. Ale keď chlapci tak veľmi prosili. Chlapci, a pre toho vraždou ukážeme Veronike náš budúci hrad. No tak tu sa vám bude bývať ako v hrade. Prosím. Prosím. Ďakujem. Tu bude krb. A tam televízor. Aha. Čup. Poď, ideme do pivnice. Dobre. A tu bude flaláre! Ježišmária! Oni tú zabíjačku urobia aj bez nás. Konečne si prišiel. Bez teba predsa nemôžeme začať. Poďme na to, tak ako v lani. Ty vrah. Poď si to skúsiť.
Otec je blázon. Odrobil si tu celú zabíjačku. Každý mesiac im opravuje televízor. Nakoniec vám dajú jaterničku a kúsok ovaru. Pritom by si zaslúžil polovicu prasaťa. Vedne v noci ta z dlouhé chvíle, za režisérem se jen otáčí. Zlaté ručičky, no, ahoj. Konferenciér trpí samomluvou potají. Kurník šopa. Čo? To bude šoférovať. Martin! Ale nešoféruješ. Miesta máme dosť. Chlapci pôjdu hore, Pišta domov, Vojto za mnou a vy zostanete vpredu. Má stať niekto iný nápad? Môžem? Tá predná izba, to je blbosť, čo? Je to pekné, fakt. Kde? No, je pekné. Ty. Chlapci, kurník šopa. My sme boli len na malej. Sám si vravel, že na čerstvom vzduchu je to lepšie. Ďaj. Ja ich roztrhnem. A namiesto 2 ich budeš mať 4. Mhm. Tak teda zaškrtím. Detská, raňajky! Dobré ráno. Tu to vonia. Ale ja dnes nemôžem mäso ani vidieť. Nenechal tu náhodou pán mesiar nejakú buchtu? Nech sa páči. Ďakujem. Dobré ráno. Dobré ráno. Ahoj. Kde sú chlapci? Keď ich nemám na očiach, som celý nervózny. Ďakujem. Najradšej by som si dal pivo 12. Alebo aspoň liter vody. Dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno. Ahojte. My by sme si dali plnú misu mesa. A bez chleba. Nech sa páči. Ďakujem. Prosím. Ďakujem. Rodinka, tu máte výslužku. Kubo zle je. Doma bude bitka. Čo to blbne? To nie je normálne.
Kúrnik šopa. A to je čo? Počuješ? To som dal tú polovicu prasaťa. Počkajte, až vás chytím. Ja vás roztrhnem ako hadov. Stoj, počuješ? Poď sem. Píšta predsa hovoril, že si zaslúžime viac ako jednu polovicu. Ticho buď, neodvrávaj. Poď sem. Keď už sme sa toľko dreli. Počkajte, až vás chytím, ja vám ukážem. Nebyť ako sme to mohli vedieť? Že dostaneme viac ako jednu jaternicu. Môžem si ich mlátiť, koľko chcem. Sú moji. Aj moji. Ty si o tom vedela? Samozrejme. Nasadať. A boj.